bol to ťažký, ťažký zápas, ale som rád, že sme to zvládli. Podľa mňa dneska sme dali veľmi dobrý tímový výkon. Všetci makali, bojovali sme za všetky lopty a podľa mňa zaslúžili sme 3 body. To bol Slovanie tvoj prvý hat-trick, takže pocity predpokladám, že vynikajúce. Áno, pocity sú fantastické a som rád, že som dal 3 góly a že sme si získali 3 body. Dúfam, že takto budeme pokračovať, budeme mať ťažký zápas aj budúci týždeň, ale naše ambície sú vyhrať zápasy, takže dúfam, že získame 3 body aj proti Michalovcu. Dal si góly po dlhšej dobe, on si také trošku ťažšie obdobie, takže trošku tak aj padol kamen zo srdca, aby si dalo povedať. No áno, môžeme to povedať, hvala Bohu, že mi to dneska vyšlo. Ale ako som to hovoril, najdôležitejší, že sme získali 3 body a pokračovali sme víťaznú sériu. V kabine bude nejaké dopokladnice, niečo? Máte vypísané poplatok za hat-trick? To neviem, ale dúfam, že nič nebude. Prečo? Nebo nechcem platiť. Áno, tak sme to predstavili, že musíme prvé 2-3 zápasy vyhrať. Dúfam, že to budeme pokračovať a uvidíme, že na čo to stačí. Díky moc, Tamáš.